Ahojte. Dnešné video bude trochu iné, bude zamerané na viacero tém a sú to témy, ktoré mi od vás najčastejšie chodia, sú to otázky, ktoré mi najčastejšie kladiete a rozhodla som sa na ne odpovedať takto verejne pre všetkých, koho to zaujíma. Takže bude to iné, tie témy budú samozrejme rozoberané kratšie, ale bude ich viacej, takže video ako také bude dlhšie. Pokiaľ nezodpoviem otázku úplne, že vám nebude úplne jasná, alebo sa v nej nenájdete úplne tú odpoveď, ktorú by ste čakali, tak mi kľudne píšte na slavka@profikamarátka.sk alebo cez Facebook rôzne. Sa so mnou dá spojiť bez problémov aj súkromne, nemusí to byť verejné, alebo pod video komentár dajte. Lebo sama viem, že keď pozerám niektoré videá, tak tá téma sa ma aj týka, ale odpoveď nie je úplne šitá akoby na moju možno situáciu. Takže kľudne, ak to takto bude dnes, tak sa pýtajte ďalej. Ja vám rada odpoviem, ak budem vedieť. Takže jedna z tých otázok je, prečo profi kamarátka? Tak, keď som pred 3 rokmi začínala, tak som si nebola istá, či môžem, ako mám vystupovať, lebo ja nemám ani psychologické vzdelanie, ani vyštudovanú, ani nie som lektor, ani nič podobné. A nejak som si netrúfla napísať, že som nejaký možno terapeut alebo niečo, tak som si dala taký názov, že profi kamarátka, aj kvôli tomu, že sa snažím na stretnutiach, terapiách, aj prednáškach všade vystupovať takým práve tým kamarátskym spôsobom, bez toho, aby som sa tvárila, že som múdrejšia alebo niečo, lebo nie som. Informácie, ktoré máme všetci, asi len mám dar ich trošku zdieľať viacej a sú to veci, ktoré ja som sama zažila. Nie sú to teórie, ktoré som si len niekde prečítala, teraz sa snažím ich aplikovať. Sú to veci, ktoré som sama zažila na vlastnej koži, vo vlastnom živote som ich vyskúšala, fungujú mi a preto mám akoby chuť ich zdieľať ďalej. A snažím sa naozaj aj voči mojim reálnym kamarátkam v reálnom živote vždycky pristupovať objektívne. A to by vedeli oni potvrdiť, že keď sa aj rozprávame, tak nie som ten typ, že jej budem hladkať ego, že jasné, ty si také chuďa popri ňom a mala by si to s ním vyriešiť, on je úplný pako. Práve naopak, snažím sa vždycky na to pozerať aj z tej druhej strany a vždycky to tak bolo, nielen teraz, ako sa tomu venujem takto profesionálnejšie. A práve to je to, čo som chcela aj preniesť do tej mojej akoby stránky alebo do tej mojej profi kamarátky, do tej časti, kde teda robím terapie a tak ďalej, aby to bolo také priateľské, kamarátske, bez toho, aby mal niekto pocit, že je popri mne hlúpy alebo niečo, lebo nie je to tak. Tak ako mi veľa píšete, že vám pomáham, tak vy pomáhate mne, lebo učíme sa navzájom. Ono to je naozaj taká veľmi dobrá výmena medzi vami, ja cez vás naozaj sa učím veľmi veľa a som rada, keď to môžem zdieľať ďalej a keď môžem niečo ukázať ja vám. A nie je tajomstvo, že ja som rozvedená, som z rozvedenej rodiny, ja som sa rozvedla, keď mala dcera 2,5 roka a teraz som už 11 rokov sme vo vzťahu s partnerom súčasným, ale boli sme 2-3 roky rozidení. Bolo to obdobie, kedy som mala veľký problém sama so sebou, potrebovala som nájsť sama seba, mala som vyslovene osobnú krízu a keď som si všetko v sebe upratala a dala do poriadku, našla sama seba, tak sme sa rozhodli ten vzťah obnoviť a teraz je samozrejme oveľa lepší, lebo ja som v oveľa lepšej kondícii emočnej ako som bola dakedy a toto sú veci, ktoré som ja teda zažila aj cez to, že som s tým dieťaťom bola sama, nemali sme často na potraviny, bolo to hlúpe obdobie, nemala som prácu a tak ďalej, takže som si prešla veľa vecami, ktoré zažívate aj vy. Viem, ako to je byť sama na všetko, viem, ako to je nemať sa na koho obrátiť a tak, takže aj preto asi ten názov profi kamarátka. No a už sa teraz so mnou tak ťahá a už ho ani meniť nebudem, lebo už ma tak ľudia vnímajú, evidujú pod týmto názvom, ale moje meno je verejne známe a teda verejne, no pre tých, čo ma pozerajú, nie som verejne známa až tak, ale každý už vie, kto som, netajím ani svoju tvár, ani svoju rodinu, ani nič. Samozrejme s ich súhlasom. Takže preto profi kamarátka. No, jedna z tých otázok, ktoré teda bývajú časté, sú deti a ich hranice. A často máte problém s tým, že deti sú vymýšľavé, chceli by ste byť voči ním tolerantní a dať im tú slobodu, ktorú my sme nemali a tak ďalej, ale potom si neviete akoby poradiť s tým, že čo, lebo to prerastá určitú hranicu alebo mieru, ktorú ste schopní zvládnuť. No a ja si myslím, že je to tým, i keď ja som mala dieťa skôr, ako som tieto veci vedela, ona už má 18, moja dcera, takže úplne takto som to neaplikovala, ako vám to teraz poviem, ale od začiatku som k nej pristupovala ako k rovnocennému partnerovi a snažila som sa s ňou dohodnúť a vysvetliť jej svoje počínanie alebo správanie. Nemala som problém, keď som na ňu nakričala, ospravedlniť sa jej za to, že som sa takto chovala,
a dala som jej slobodu, aby sa prejavila. To znamená, že keď sa jej niečo nepáčilo, alebo niečo nechcela jesť, alebo si niečo nechcela obliecť, ja som ju nenútila. Ale nutila som ju chodiť do škôlky. Ja tým, že som bola s ňou sama, mala som rôzne brigády a nemala som hneď stálu prácu, tak som potrebovala chodiť do práce, aby bola v škôlke, lebo ináč by sme naozaj boli bez peňazí. A tým pádom som ju nútila do tej škôlky ísť. Ona často nechcela, ale v tomto prípade napríklad nemala na výber. A ja dnes obdivujem a žehnám matkám, ktoré majú tú možnosť svojim deťom umožniť ostať doma. Ale na druhej strane je to aj to, že ja som nebola s tým zmierená, že som ju do tej škôlky dávala, že ja by som bola radšej s ňou doma. A tu sa dostávam k tým hraniciam. To, čo vy máte v sebe nastavené, toto dieťa automaticky príjma. To, čo vám vadí a máte za to výčitky, že to tomu dieťaťu robíte, tak to dieťa vám to vytkne a dá najavo. Ak vy máte pocit, že má málo hračiek, tak od vás bude každý týždeň pýtať novú hračku. Ak vy máte pocit, že nekupujete dostatočne zdravé jedlo, tak bude to dieťa stále choré. Ak budete mať pocit, že, že sa mu venujete málo, tak vám bude vyčítať, že ste s ním málo. To sú presne tie hranice, ktoré my v sebe si nastavíme a potom to dieťa ich načítava. Ak ja mám pocit, že svojmu dieťaťu dávam veľa, veľa slobody a zároveň veľa pozornosti a veľa lásky, to dieťa je so mnou spokojné, lebo ja to mám v sebe vysporiadané. Ak ja mám pocit, že telefón, ktorý má, je úplne v poriadku a nepotrebuje drahší, tak ona pýtať nebude. Ako náhle ja mám pocit, že si zaslúži viac, tak ona bude pýtať viac. A toto sa nám presne stalo. Ja som bola taká, že som mala naozaj často potrebu si dokupovať veci. Hojila som si svoje detstvo, samozrejme. A dokupovať si veci, proste vyčítala som si, že s ňou nechodím na dovolenky, že máme málo zážitkov. Veľa sme mali v rámci Slovenska, ale málo mimo hraníc Slovenska. Málo sme boli na dovolenkách a tak ďalej. A ja som si to veľmi vyčítala, že ja som proste pre svoje dieťa chcela toto a hento a teraz to nemá. Nie som schopná jej to zabezpečiť, neviem jej to dať a tak ďalej. A ona mi to samozrejme veľmi pravidelne vyčítala. Ale nie vyčítala, že ja som zlá, ale skôr tak, že prečo my toto nemáme, prečo my nechodíme na dovolenky, prečo toto, prečo tamto, prečo nemáme také veci. A v čase, keď sa to u mňa zmenilo, keď ja som si uvedomila, že my žijeme naozaj vo veľkej, veľkej hojnosti, tak sa to zmenilo aj u nej. Ona zrazu prestala akoby mi hovoriť, čo nemáme a čo by chcela, a naopak ako keby bola spokojnejšia. Vyslovene to odo mňa načítala, má 18 rokov, stalo sa to pred 3 rokmi. Takže vtedy zhruba sa to udialo a ona naozaj odtedy je taká akoby kľudnejšia. Aj samozrejme príde s tým, že kedy budem mať také auto a neviem čo, a vždycky sa tak zasmejeme, že počkaj na výplatu alebo vytiahnem z účtu, naraz sa taká suma nedá, musím si to naplánovať a podobne. Ale mňa sa to už nedotýka, je to naozaj, že len skôr taký humor medzi nami, lebo mňa sa to už vo vnútri nedotýka. Ja viem, že ja som jej dala všetko, nie som jej nič dlžná a že to, čo má, jej stačí a ak chce viacej, tak si môže zabezpečiť, keď bude dospelá a bude si zarábať na seba sama. Ja som s tým OK. A presne sa stalo, keď som sa aj potom pýtala na Vianoce, že čo by chcela, tak mi povedala, mami, nič, vedia, mám všetko. A potom po chvíli povedala, že nejaké oblečenie, tak je to slečna, pochopiteľne, že oblečenie nikdy neurazí, vždycky poteší. Takže tam bolo presne ukázané a tam sa mi opäť potvrdilo, že to, čo ja cítim v sebe, to mi tá rodina a to okolie dáva najavo, dáva naspäť. Takže tak je to s tými hranicami voči deťom. Pokiaľ vy máte výčitky, že sa im málo venujete, tak to dieťa naozaj si bude pýtať pozornosť rôznymi spôsobmi. Bude vám odvrávať, bude drze, bude robiť zle. Bude často choré, len preto, aby ste s ním boli. Pokiaľ vy ste v pohode s tým, že chodíte do práce, to dieťa je v škôlke, lebo takto to máte zadelené a vy chcete popri tom, že ste matka a otec, ešte aj si robiť napríklad kariéru alebo sa venovať aj iným veciam, ale je to pre vás v pohode. To dieťa to v pohode príjme. Ak je pre vás v pohode dať dieťaťu jeden cukrík za deň a považujete to za hojnosť, tak to dieťa to bude brať ako hojnosť a vôbec sa nebude pýtať, prečo nemáte viacej cukríkov. A takto je to so všetkým, aj so správaním pri stole, aj s počítačovými hrami a tak ďalej. My ak chceme, aby sa to dieťa nehralo na mobile, mali by sme prvý ten mobil odložiť. A mali by sme naozaj vytvárať aktivity, ktoré tomu dieťaťu dajú niečo iné ako tá hra. Na druhej strane, prečo nie? Je doba taká, teraz sa hráme na mobiloch, predtým sme sa hrali vonku na tráve, ale doba je iná, všetko sa mení, treba sa tomu prispôsobiť a netreba trvať na tom, že lipnúť, lebo my často lipneme, že mala by byť toľko hodín vonku, toľko hodín môže byť, teda toľko minút iba môže byť pri počítači a podobné veci. A nechajme tomu trošku slobodu a nech to dieťa samé rozmyslí.
My často vstupujeme do tých detských hier tým, že bože, teraz sa nudí, toto nerobí dobre, takto by to malo byť, teraz neskladáš ten domček úplne tak, ako by mal, alebo čo. Berieme im ich kreativitu a potom sa čudujeme, že to dieťa vymýšľa a chce, aby sme sa s ním hrali, aby sme my mu vymýšľali hry. No ja sa nečudujem, lebo keď ho nenecháme same, aby si robilo ten priestor okolo seba, tak potom jasné, že čaká od nás, že ho vyplníme ten priestor. Takže že teda ten program mu urobíme. Takže ono je to presne o tom, že ako to my máme v sebe nastavené, tak to dieťa nám to ukazuje. Aj tá otázka toho, že dieťa s nami vyjednáva, že ešte chce byť pol hodinu dlhšie vonku, ešte by chcelo toto, alebo tamto máme ešte chvíľu a neviem čo. No, tak sa pozrieme na to, ako vyjednávame my s nimi. Ešte jednu lyžičku z papa, ešte za ocinka, ešte za maminku a poď ešte, daj si toto tričko, prosím ťa, veď ideme ku starke, ona ti ho kúpila, ona bude rada, že ho nosíš. Nie je to vyjednávanie. To je presne to, čo nám potom tie deti akoby vracajú. Len my máme pocit z pozície dospelého človeka, že my môžeme a to dieťa nie. Ja vravím, že my im robíme, my ich učíme, my ich vedieme, my sme im príkladom, ale aj tie deti učia nás. A práve cez tie deti môžete vidieť svoje, akoby možno chyby, alebo to, kde máte medzery, kde zlyhávate, lebo oni vám to ukazujú. Tie deti naozaj, hlavne tie menšie, sú oveľa viacej spojené s tým zdrojom alebo s tou takouto pravou podstatou ešte. My už nie, lebo my už sme zahltení platením hypoték a robotov a povinnosťami a všetkým tým nám tá zábava a ten prirodzený tok života úplne uniká, ale tým deťom nie. Takže skúsme sa akoby navzájom od seba učiť. Tie hranice sú naozaj o tom, ako ja to mám v sebe nastavené, tak to načíta aj moje dieťa. A ešte by som povedala k tomu, že ak ste pohádaní s partnerom a snažíte sa tváriť pred deťmi, že je to úplne v poriadku a nie ste nahnevaní, tak oni to cítia. To nie je to, čo vám vychádza z úst. To je to, čo ide z vás zvnútra. To vyžarovanie, tá energia sa šíri na, neviem či nie, kilometre až a rozvibruváva ten priestor okolo vás. Čiže to dieťa vie veľmi dobre, v aké ste vy emócii. Darmo sa snažíte ústami usmievať, to dieťa cíti. Ono, ja som aj povedala nieraz, že ono nie je na škodu sa pred tým dieťaťom možno aj pohádať, ale nech vidí aj to udobrenie, aj tú druhú časť, že ten ocko obíme tú mamu, alebo tá mama sa ospravedlní ockovi, alebo čo, lebo vy ich neuchránite od takýchto konfliktných situácií ani v škôlke, ani v škole, ani v dospelom živote. Ak ich budeme veľmi šetriť a držať ich ako v bavlnke, tiež im to neprospeje, oni potrebujú vidieť aj tú druhú stranu. Aby boli vychovávaní v láske, ale aby videli, že aj ľudia, ktorí sa ľúbia, sa občas nezhodnú. Že to niekedy proste tam vybuchne nejakým spôsobom, že je tam konflikt. Jasné, že nehovorím teraz o nejakých vulgárnych hádkach alebo čo, ale veľa, veľa okolo seba sledujem, že sa snažia rodičia proste vydiskutovávať si veci mimo detí, že stane sa proste pri stole situácia, mama sa douráža, ale ešte to dohrá pred tými deťmi a potom sa zavre s mužom do izby a tam si to proste vydiskutujú. Tie deti to cítia. Nemyslíte si, že nie, lebo tá atmosféra zhustne. A toto je práve si to, čo by ste možno mali aj tým deťom ukázať, že dá sa aj proste vydiskutovať možno aj iným tónom, ale nie je to zlé, nie je to na škodu. Iste zase, ak to nie je každý deň a niekoľkokrát denne samozrejme, lebo to tiež deťom neprospieva, ale úplne ich uchrániť od takýchto konfliktných situácií podľa mňa tiež nie je cesta, lebo ich to nepripraví na takú tú realitu. Ale na druhej strane si ju môžu vytvoriť podľa toho, čo ich naučíme a teda budú vychádzať len, sa stretávať len s nekonfliktnými ľuďmi alebo sa nikdy nedostanú do takýchto stretových situácií. Ale ak sa vám to stalo, že ste sa pred tými deťmi pohádali, tak naozaj to si nevyčítajte, proste sa to deje, taký je život. Oni tým, že sú zahrňané láskou a pozornosťou, potrebujú vidieť aj tú druhú stranu. To jednoducho je jedna minca. Jedna minca a proste má dve strany, má dobrú a zlú. Tak ako sa rodičia ľúbia, vedia sa aj pohádať a neznamená, že sa prestali ľúbiť, len sa proste nepochopili. To je akože úplne v poriadku. Tak asi toto k tým hraniciam a deťom. Potom, teraz som vravela o dobre a zle a to je jedna z tých otázok, takže ako vnímam dobro a zle, aj o tom aj tak zvyknem písať, že keď sa nám dejú dobré veci, tak im predchádzali zlé veci. A keď mám teraz dobré obdobie, tak sa to dobré obdobie predchádza tomu horšiemu obdobiu. A ono je to preto, lebo my žijeme v duálnom svete. My máme deň a noc, máme slnko a tmu, slnko a mesiac, máme tiene, máme sneh, máme teplú vodu a studenú vodu a podobne. A toto sú všetko tie veci, ktoré proste sú akoby protipóly. A práve preto sa nám dejú aj dobré, aj zlé veci. Je na nás, ako sa k ním postavíme. Lebo tá situácia v zásade nie je žiadna, je len je.
a je od nás záleží, ako sa k nej postavíme. A keď sa naučíme akúkoľvek situáciu príjmať bez toho, aby sme jej dávali nálepku dobrá, nálepku zlá, tak sa nám nebudú až tak opakovať a hlavne nebudú nami tak mávať. Treba si uvedomiť, že všetko sa deje v záujme celku. Aj to, že mne je momentálne veľmi dobre, je na úkor toho, že niekomu je veľmi zle. A zase, keď nebude horšie, tak som v tom vedomí, že niekomu je teraz lepšie. Že mne sa možno prestalo dariť, ale niekomu sa začalo dariť a podobne. Ja sa snažím na tie veci pozerať práve takto. Aj to, že sa mi niektoré veci nevydaria hneď, alebo trvá dlhšie, tak to beriem tak, že je to pre niečo, že teraz je proste čas na niečo iné u niekoho iného. A že z pohľadu toho celku je to v poriadku, lebo to do seba zapadá. A aj tie veci, že niekto sa napríklad má horšie ako, myslím, finančne teraz, alebo žije v horších podmienkach, tiež je to len naše hodnotenie ega, lebo oni to možno tak ani nevnímajú. Možno aj o mne si nejaký multimilionár, alebo teda určite nie, že možno, si o mne pomyslí, že aká som chudina, že žijem v akom byte a proste jedno s druhým. Ja to tak napríklad vôbec nevnímam, ale on to tak vnímať môže. Ja chodím na staršom aute a podobné veci, on má plnú garáž nových aut. Viete, je to len vnímanie nás z nášho ega, z toho, ako my žijeme a dávame potom nálepku tým iným životom, iným osudom a tak ďalej. Ale každý žije len to, čo má a čo je dôležité, je tá vnútorná vyrovnanosť, tá vnútorná rovnováha. Ja ak som spokojná v takomto byte, tak mi to bude úžasne, ale ak som spokojná v sebe, tak mi bude dobre kdekoľvek. Aj v Zlatom paláci, aj v stane, aj možno v chalúbke bez elektriky. To si asi neviem predstaviť, ale dobre, ale pointa je v tom, že či na dedine, v lese, v meste, v rušnom meste alebo pri jazere, proste kdekoľvek, ja keď mám v sebe pohodu, tak mi je jedno, kde som. Dokážem to proste si tam urobiť akoby podľa svojich predstav, lebo svoj život si vytvárame všetci sami. A aj náš pohľad na tie situácie. Takže naozaj to dobro a zlo je tu len preto, lebo sme v tej dualite a z pohľadu toho vyššieho celku neexistuje, ale my to potrebujeme nejakým spôsobom ešte akoby ohraničiť a nálepkovať. Ale je dobre si uvedomiť, že to, že nám je teraz zle, je preto, lebo nám predtým bolo dobre. A zase táto zlá etapa predchádza tej zase veľmi dobrej etape. Takže je to len kvôli tej rovnováhe, kvôli tomu, aby naozaj ten celok mohol fungovať. A aj pre naše možno uvedomenia si, keď máme tie ťažšie obdobia, tak sa viacej dostávame k sebe, viacej sa zaoberáme sebou, svojim životom, hľadáme viacej odpovede. Ono je to v zásade pre naše dobro, lebo sa viacej dozvieme o sebe. Keď sa má človek dobre, tak veľmi nehľadá, nepátra, proste si ide na tej vlne a snaží sa len udržať, ale keď mu je zlé, tak sa snaží z toho zlého dostať. Takže Je to takto v poriadku. Treba to len sa naučiť príjmať, nehodnotiť a naozaj tam s tou pokorou do toho ísť proste dobre. Tak toto vydržím, ono to prejde, zase to prejde, lebo nič netrvá večne, ono to prejde a zase mi bude lepšie. A keď nám je dobre, tak buďme vďační, že nám dobre je, lebo nikdy nevieme, kedy tá etapa sa začne akoby meniť. Ale vravím, je to len o našom vnímaní, o tom, ako k tomu pristupujeme. Teraz aj premostím k tomu, že či sa ešte dokážem niekedy nahnevať. No dokážem. Dokážem a nepotláčam už svoj hnev. V minulosti, keď som čítala knihy ako Sila a Tajomstvo a podobne, tak tam bolo veľa o tom pozitívnom myslení a vlastne aj keď sa dostanete do situácie, ktorá pre vás nie je priaznivá, tak sa proste akoby do toho vloží tú lásku a s takým tým prijatím. No. Lenže, ja keď som sa toto snažila robiť, tak ja som potláčala svoje skutočné pocity. A to nebolo dobré, lebo ja som potom po nejakej dobe vybuchla za úplné sprostosti. Za neodložený pohár napríklad, alebo za takéto niečo, som dokázala fakt urobiť strašný prievan doma, čo nebolo dobré. Ja som sa tvárila, že všetko je v úplnom poriadku, veď ja som v pohode a tak ďalej, ale vo mne vrelo a čím ďalej, tým viac. A potom som vybuchla. A všetci samozrejme boli z toho zmetení, lebo však sa nestalo nič také, aby som ja naozaj robila taký bengál, ale bolo to presne tým potláčaním. A dnes teda k tomu pristupujem tak, že keď cítim, že vo mne začína stúpať hnev, tak prvé, čo si poviem, aha, je to tu zase, začínam byť nahnevaná, ale poviem, tak toto ma vytáča, tak toto si ma teraz naštvala, toto sa mi nepáči, vieš čo, počkaj, toto teraz už nerozvíjaj túto tému, lebo začínam cítiť nejaké napätie v sebe. Ale hovorím to s vedomím, že ten človek len ukazuje na moje zranenia, že mne niečo otvoril. Hej? Že ja napriek tomu, že tieto slova poviem, že som nahnevaná a už nechcem tejto téme buď pokračovať, alebo poviem, tak tohto mám plné zuby, mňa toto už fakt nebaví a takto to ďalej nebude. Ale potom si aj tak sebe musím spracovať, čo sa vlastne udialo a prečo. Ja vnímam hnev ako skrytý strach.
Možno aj to strach zo straty dôstojnosti, zo straty rešpektu, zo straty, že o niečo prídem a tak ďalej. To je jedno. Je to akoby skrytý strach. A vždycky sa snažím teda pátrať v tom, čo sa vo mne udialo a prečo ten hniev vo mne zase bublá. Veľa to riešim cez to vnútorné dieťa, ale každopádne nepotláčam to. Ja mám nárok a právo byť aj nahnevaná. Ak som pred chvíľou hovorila o dualite, tak tým, že som tolerantná, liberálna a v pohode a v rovnováhe, tak mám nárok aj na to nebyť v tej rovnováhe. Mám nárok povedať si, čo si myslím, aj keď sa to nikomu nepáči, alebo povedať, že toto sa mi nepáči a s týmto ja nesúhlasím a toto ja si neprajem. Toto ma hnevá. Že to musím ďalej spracovať je druhá vec, ale nepotláčam to. A snažím sa nie premostiť hneď do toho pozitívneho módu, ale naopak do tej neutrality. Takže ak treba, tak sa vykričím, ak treba tak a dá sa, tak idem vonku a tam si to poriešim v lese, hodím kameň do jazera, alebo do hrona, alebo proste niekde. Alebo naozaj sa zavriem, vyslovene odídem od tej situácie, zavriem sa, alebo aj ukončím telefonát a snažím sa to v sebe spracovať. Čo mi to malo ukázať a tak ďalej. Ale aj si nebránim povedať, teraz som taká vytočená, toto mi ako mohli urobiť, toto mi ako mohli povedať pre Boha, veď to sa mňa vôbec netýka. Už v momente, keď to hovorím, tak viem, že sa ma to týka, ale dovolím si to povedať. Rozumiete, že nepotláčam sebe toto proste. Ak sa cítim byť v tej chvíli zranené malé dieťa a ublížené dievčatko, no tak si to dovolím. Tým, že s tým robím už dlho, tak naozaj tento proces je pomerne rýchly už u mňa, ale stane sa. Nahnevám sa, vyhučím, vypením a potom si idem spracovať, čo mi to malo ukázať, prečo sa mi to znova stalo a čo s tým môžem ďalej robiť. Viem, že človek, ktorý to vo mne spustil, za to nemôže. Že toto, že ja som sa nahnevala, je môj problém, nie jeho. A tým prejdem k ďalšej otázke, či sa ešte hádam s partnerom. My sme v našom vzťahu mali veľmi málo konfliktných situácií, a ja som skôr tá temperamentná, partner je taký kľudnejší, on naozaj veci rieši s nadhľadom, s odstupom, nechal ma vždy, nech sa vyhučím, nevstupoval do toho, bolo to, ja neviem, či sme sa dvakrát naozaj, takže sme mali vyslovene výmenu názorov priamo v mojom hneve. A keď to u mňa akoby prehrmelo, tak mi potom povedal svoj názor na to. Dnes to je podobne, keď sa nevieme zhodnúť, tak ja si poviem, čo si o tom myslím, a už ale čakám jeho odpoveď a tentokrát sa jej nebránim. Ja už som sa naučila odovzdávať mužskej sile, dať sa ním viesť. Netvárim sa, že ja viem lepšie, čo je pre náš vzťah dobré alebo pre našu rodinu, že čo by sme mali alebo čo by sme nemali. Vyslovene si uvedomím, že sme partneri a že sa máme doplňať. Ja sa cítim pri mužoch už bezpečne, takže pre mňa nie je problém, keď on mi... Nechcem ani povedať, že oponuje, alebo to nie je oponuje, len má iný názor. Ale stane sa, že sa nezhodneme, ale ako vravím, pre mňa je to otázka možno len minút, kedy ja si v sebe urobím tú rovnováhu, že toto nie je to útočné, nie je to proti mne a toto, ak sa mi nepáči, tak je to môj problém a nie jeho. A nie je to preto, že on mi nerozumie. Je to len preto, že má iné vnímanie, má iný názor a je to v poriadku. A teda poďme sa skúsiť na to pozrieť tak, aby nám to obidvom vyhovovalo. Konfliktných situácií sme mali aj predtým málo a teraz ešte menej, ale stane sa, že sa ja rozčulím. Ja som žena, ja mám PMS, ja proste bývam vyťažená, bývam náladová, neskrývam to, je to proste tak. Viem s tým ale oveľa lepšie pracovať, takže áno, stane sa, ale viem s to oveľa rýchlejšie spracovať. Častejšie tretie plochy mám s dcerou, dve ženy dospelé, dva menštruačné cykly, pohroma to býva, ale opäť, vieme to veľmi rýchlo spracovať, hlavne teda ja, lebo už mám to uvedomenie také iné a dokážem sa naozaj aj odosobniť, aj nebrať veci naozaj osobne, keď sa aj pochytíme, alebo čo viem, že je to len nejaké jej zranenie, kričí po mojom zranení a moje zranenie kričí po jej zranení, takže sa nejako snažíme, ja sa potom snažím to naozaj akoby dostať do toho módu, že dobre, ale stane sa to, samozrejme, že sa to stane. Ja som stále človek, to neznamená, že už mám úplne definitívne navždy všetko vyriešené. A hlavne, viete čo, už sa ani nesnažím tváriť, že mám vyriešené, lebo ako si to poviem, tak sa mi hneď ukáže nejaká situácia, ktorá ma zvykne tak zaskočiť, že si poviem, že to je čo. Takže naozaj sa snažím veci skôr príjmať a som vďačná, keď ma nevytočia, keď vo mne nič nerezonuje vo vnútri, keď to nestiahne ten žalúdok, ani cítim sa ukrivdene, tak vtedy som naozaj vďačná za to, že už to mám spracované, že naozaj to takto je, ale môže sa stať, že obdobná situácia ma do toho stavu znova dostane, takže ono je to tak, že líčite sa stále na rôznych úrovniach a
Niekedy to je lepšie, niekedy je to horšie. Ovplyvňuje to veľa vecí, ale už s tým hnevom pracujem úplne ináč ako dakedy, takže po prvé ho nepotláčam, po druhé sa snažím nájsť, čo mi to otvorilo, aké zranenie, a som si vedomá, že to, že sa ja hnevám, nie je chyba toho druhého človeka, ale moja. Takže tak, ale nepotláčam to určite. Toľko aj k môjmu partnerskému vzťahu. My naozaj máme veľmi málo týchto trecích ploch, ale je to aj vďaka tomu, že môj partner je naozaj vyrovnaný a kľudný človek. Ja mám veľké šťastie v tomto. A keď na mňa príde nejaká taká chvíľa, tak ja mu poviem toto, počkaj, potrebujem si spracovať, a on ma naozaj nechá. Neberie osobne tieto moje nálady, a keď sa to týka jeho, ja mu poviem, že vieš čo, toto mi vadilo a myslím si, že to robíš preto, ale mohol by si aj takto, a on ako uzná za vhodné, buď to urobí alebo neurobí, ako to vyhovujem jemu, lebo on je samostatná bytosť a za moje šťastie on nezodpovedá. To minulé aj veľmi pekne Adela z Vinceová s Viktorom povedali, a ja s tým úplne súhlasím, že každý sme si zodpovední za svoje šťastie. Mňa môj partner nemá robiť šťastnou, mňa on má doplňať, my máme spoločne plynúť a takto nám to funguje. Ja som rada, že je taký, že nečaká odo mňa, že ja mu budem robiť program a budem ho robiť šťastným, ale ja to tiež nečakám od neho. My máme vo vzťahu veľmi veľkú slobodu. A teraz nemyslím, čo sa týka nejakých iných vzťahov, ale on si môže naozaj robiť svoj program, môže si robiť veci, ktoré jeho naplňajú a bavia. Ja takisto. A je úžasné, keď sa stretneme v tom, že chceme robiť veci spolu a vieme to naozaj naplno užiť. Takže tá sloboda v tom vzťahu je veľmi dôležitá, ale v prvom rade ju musíte cítiť vy sami v sebe, aby ste ju mohli dať aj partnerovi, lebo ináč ju neviete dať. Je to umelé, on to cíti a proste aj keď chce urobiť niečo pre seba, tak sa tak je v takom strese trošku, lebo cíti, že to nebude pre vás OK a že by ste sa mohli možno uraziť, nahnevať alebo mu to vytknete. A toto my si nerobíme. Takže taká vec aj napríklad, že som dostala otázku pod jedno video, že keď sa aj snažíte urobiť všetko pre toho druhého a napriek tomu sa cítite ako debil alebo proste nedostatočne, alebo že to nebolo prijaté, tak to je presne aj z nášho vzťahu, vám môžem povedať príklad. Ja sa snažím, snažila som sa, alebo urobila som veľmi príjemnú atmosféru, aby sme boli konečne po dlhšej dobe spolu a tak, a on z únavy zaspal. Ja som sa ale neurazila. Ja som to urobila pre seba a pre neho, ale bez očakávania. A viem, že keď on napríklad na budúce niečo také urobí, tak a ja zaspím, tak on mi to nevytkne. Lebo ja to nerobím z ega, ja to nerobím preto, aby som sa jemu zavďačila, ja to robím sebe pre radosť, aby som urobila radosť jemu, lebo ja mám radosť, keď má radosť, ale keď ju nemá, je to v poriadku, lebo on je samostatná bytosť, čiže jeho vôbec nemusia tešiť veci, ktoré tešia mňa. A to, že ja si myslím, že mu to robí radosť, to je len moja domnienka. Vôbec to nemusí tak byť, že by som, že mu tým darčekom alebo týmto niečím urobím radosť, že sa na to teší, alebo že by mal z toho rovnaký užitok ako ja. Ale je to v poriadku. Toto ja napríklad som sa naučila nebrať osobne a mne to veľmi pomohlo. Je to veľmi oslobodzujúce pre náš vzťah, lebo si nevyčítame, že ja som pre teba urobila toto a ty teraz pre mňa nechceš robiť tamto, a zase ani naopak to takto nie je. Proste ja ho rešpektujem úplne v tom, aký je v jeho žití, v jeho plynutí životom, a on rešpektuje mňa. Sme rozdielni, ja som temperamentná, on nie je až tak temperamentný, nie je taký rýchly ani nič, ale napriek tomu nám to veľmi dobre funguje, lebo sa nechceme meniť. On nechce meniť mňa, nechce ma spomalovať, ani mu nevadí, že som rýchla, a mne zase nevadí, že on potrebuje viacej času na niektoré veci, alebo si radšej premyslí trikrát. Ja som taká hrd do veci, on je taký, že si radšej premyslí, a mne to nevadí. Ja som sa to naučila príjmať bez pýchy, bez pohrdania a bez hodnotenia. Toto naozaj je v tom vzťahu veľmi dôležité, prijať toho druhého takého, aký je. Ale príjmete ho vtedy, keď príjmete seba. Lebo kým nemáte prijatého samého seba, tak ťažko príjmete toho druhého, lebo hľadáte na ňom skôr chyby. A tu sa dostávam k ďalšej otázke, to je zrkadlenie. Ako vnímam zrkadlenie? No a to je presne to, že ja som o tom písala dávnejšie. Ak chcem vidieť, ako vyzerám, pozriem sa do zrkadla. A ak chcem vedieť, aká som vo vnútri, pozriem sa na svoje vzťahy a na svoje okolie s ľuďmi, na ľudí, s ktorými sa najčastejšie stretávam, a tam sa vám to ukáže. A práve cez tých druhých ľudí máte možnosť spoznať sami seba. To je to zrkadlenie. Oni vám ukazujú, keď vám ukazujú nejaké stránky, ktoré vás iritujú, ktoré vám vadia, tak je to to, čo máte v sebe potlačené a nespoznané. Ak stretávate ľudí, ktorí sú napríklad falošní, neúprimní, klamú, alebo sú neverní, alebo čokoľvek, je to preto, lebo je to vaša nejaká nepriznaná, nespoznaná časť.
A to neznamená, že vy by ste teraz chceli byť neverní, alebo chceli kradnúť, alebo niekoho zabiť, to vôbec. Ale ide o to priznať si, že možno by som taká dokázala byť. Že keby som bola vo vyhrotenej situácii, tak by som sa možno naozaj zachovala ako zlodejka, ako vrahyňa, ako agresívna beštia, alebo čokoľvek. Keď som ochotná pripustiť, že nie som len dobrá, že som aj egoistická, že som aj ješitná, že som aj protivná, že som náladová, že viem byť mrcha a že keby išlo o moju dceru alebo o môjho muža, tak som schopná zabiť, tak mne sa potom tie vlastnosti prestanú ukazovať. Je to, mám dobrú vlastnosť, dobrú stránku a mám zlú, ale stále je to ja. Stále som to ja. To neznamená, že som preto horšia. Ide o to, že som ochotná pripustiť, že dokážem byť aj zlá. Nerobím zo seba lepšiu, ako som, a tým pádom nepohrdám a neposudzujem druhých. Lebo si uvedomujem s pokorou, že nikdy neviem, ako sa zachovám v takej situácii, pokiaľ nie som. Takže keď mám takto prijatú seba, tak dokážem prijať aj toho partnera alebo tých ľudí okolo seba. A stáva sa mi, že sa úplne s prekvapením pozerám na niektoré situácie alebo na správanie niektorých ľudí, ale s prekvapením takým, že tak aj takáto som, aj toto mám v sebe. A že ma to až pobaví, že no dobre, tak super, tak asi áno, keď sa mi to ukázalo, tak asi áno. Takto ja vnímam zrkadlenie, že to, čo sa mi na druhých nepáči, alebo ma to nejako irituje, je nejaká moja potlačená, nespracovaná časť, nepriznaná. A keď si to priznám, tak ona sa prestane drať na povrch. To znamená, nedostávam sa do situácií, ktoré by vyvolávali vo mne napríklad tú agresivitu alebo chuť hodnotiť, alebo chuť posudzovať, a ani tí ľudia sa mi už taky nejavia. Buď to ide už mimo mňa, toto úplne presne neviem, či sa tie situácie napriek tomu dejú, ale idú mimo mňa, alebo vo mne už nerezonujú, vo mne už to nič nevyvoláva, lebo to mám prijaté. Alebo sa naozaj tí ľudia zmenia, neviem. Ale ja to takto mám, že ja keď si tú vlastnosť priznám, že je moja, tak sa mi prestane ukazovať. A takto sa mi dobre funguje, to musím povedať, že takto sa mi naozaj veľmi dobre funguje, lebo o to menej hodnotím, o to menej súdím a fakt som dokonca aj rada, že si môžem povedať, že tak aj toto som ja. lebo všetci sme jedno v zásade a keby som taká nebola, tak sa mi to neukazuje. A to máte aj pri partnerovi, môžete hovoriť, že je taký onaký a nemôžete s ním už byť a proste neviem čo, lebo vás nechápe. To je úplne jedno, vy len vymeníte zrkadlo. Bude mať iný rám, ale ten odraz bude stále taký istý. Pokiaľ nezmeníte svoje vnímanie, tak ten odraz bude taký istý. To tiež poznám na sebe. Ja keď som, ako som vravela predtým o tých deťoch, ja keď som zmenila svoje vnímanie, mne to dieťa prestalo zrkadliť moju nespokojnosť s tým, ako žijem. Môj partner prestal byť nejaký, hej. Ja som to prestala vnímať proste, lebo som si to priznala, že áno, je to tak, ja som takáto, on je taký, tým pádom sa mi to dobre priznáva. Ja som možno rýchla v nejakých rečí a vo vystupovaní a v takýchto, on je rýchly zase v niečom inom, malo mi dobre logické myslenie, aký mne niekedy veci pozapadávajú. Tak to trvá, ale tiež je to, že v niečom som ja spomalená, ale treba si to priznať. A my sa bojíme často si priznať, že dokážeme byť aj takí, ale sme. Ja nemôžem naozaj nikdy vedieť, ako by som sa chovala, keby som bola predseda parlamentu. Ja neviem, ja som v tej situácii nebola. Tak prečo ho súdiť? A nechcem teraz vôbec akože politikárčiť ani nič. Ide len o to, že aj takýchto ľudí sa dá prijať a prestanú vás iritovať. Lebo fakt neviete. A ak sa tak chová a vám to vadí, tak asi preto, lebo tiež také niečo v sebe máte. Ale je to v poriadku, nie ste o to horší, len to v sebe máte, priznajte si to, pripustite to, OK, dokázal by som byť asi rovnaký a vybavená vec, ono sa vám to prestane javiť. Takže toto je to zrkadlenie za mňa. To, čo vidíte v druhých, je vaše, ale nechcete si to priznať. Keď to priznáte, tak to odíde. Nebude sa to drať na povrch. Na povrch sa derú tie potlačené veci, tie nepriznané. Tak je to aj s egom. Takže to je k tomu zrkadleniu. A ešte otázku dostávam, čo by si robila na mojom mieste. No, na túto otázku strašne rada odpovedám, lebo ja sa snažím žiť v prítomnom okamihu, teda tu a teraz. A mne sa ťažko vyhodnocujú situácie, ktoré nezažívam, v ktorých priamo nie som. Ja naozaj neviem, keby sme boli dvaja na lodi a jeden sa začne topiť, či som schopná skočiť do tej vody a zachraňovať ho alebo zachrániť svoj zadok. Ja netuším. Ja to ani nebudem sa tu tváriť, že viem, ako by som sa zachovala, lebo neviem. Vtedy je silný púd seba záchovy, vtedy funguje ego, vtedy funguje úplne iné prepojenie v mozgu a úplne iná sa človek správa. Takže ja naozaj netuším, ako by som sa zachovala v tej situácii, keď v nej nie som.
A takisto si neplánujem, že keď moja dcera toto urobí, tak urobím ja toto, lebo ja neviem, kde budem, v akej miere uvedomenia, v akom rozpoložení, v akej fáze cyklu napríklad, čo tiež má veľký vplyv na moje rozhodovanie a tak ďalej. Ja neviem, čo urobím, keď sa ma to netýka. Môžem povedať, čo som urobila v minulosti, ale to už nevychádza z tejto reality, z tohto súčasného môjho stavu. Takže áno, v minulosti som urobila toto, ale viem, že to nezafungovalo, alebo zafungovalo, skúsiť môžeš, ale či to bude fungovať, ja neviem. Takže na otázku, čo by si robila v mojej situácii, ja veľmi ťažko odpovedám, lebo ja fakt neviem, keď v nej nie som. Sú to potom len dohady, domnienky, ego. Proste ego vyhodnocuje na základe minulosti s očakávaním do budúcnosti. No a to je presne to, čo ja sa už snažím nerobiť. Nevyhodnocovať, proste riešiť to z toho momentu tu a teraz. Áno, ak tá situácia je podobná, a niečo mi pripomenie, môžem, ale tiež by som sa mala rozhodovať z toho, čo je teraz, lebo ja som iná ako pred 10 rokmi, ten život sa stále mení, my sa stále meníme. Dá sa povedať, že každou minútou dostávame iné informácie a povedať dnes, čo by som urobila zajtra, alebo čo by som urobila včera v takej situácii, a to je proste, je to skôr potom také, že na silu dám nejakú odpoveď, ale nestojím si za ňou veľmi, takže nemám tie otázky veľmi rada, poviem to takto, ale nie preto, že nie je spýchy ani pohrdanie, ale preto, že viem, že mi nejdu zo srdca. Nie sú tým pádom také relevantné, nie sú také naozaj také, ktoré by vám fakt mohli pomôcť, tak preto sa im vyhýbam a som radšej, keď ich nedostávam, no ale už keď ich dostanem, tak presne s týmto obkecom to poviem. To je asi všetko, čo tu ešte mám. S tými očakávaniami to som vravela a či sa ešte hádame a čo by som robila ja. Takže toto je asi všetko z vašich otázok na teraz, z tých najčastejších. Ak máte ďalšie, tak mi kľudne píšte. Ak som nezodpovedala úplne detailne alebo tak, ako by ste chceli, alebo ste tam nenašli tú odpoveď, tak opäť píšte mi. Keď máte ďalšie iné otázky úplne z iného súdka a vedela by som na ne odpovedať, urobím to veľmi rada. Ďakujem vám za to, že ma sledujete. Ďakujem, že ma zdieľate. Som Slavka Kmeťová, viacej na www.profikamarátka.sk a kedykoľvek ma kontaktujte, budem vám veľmi vďačná. Ahojte!